Medzi významné slovenské osobnosti patrí spisovateľ Ladislav Grossman, narodený v Humennom v roku 1921. Spomienke naň bol určený program, ktorý sa uskutočnil v piatok 6. septembra. Podujatie si dalo za cieľ prinavrátiť príbeh spisovateľa a scenáristu Ladislava Grossmana do nášho mesta. V Humennom sa narodil, strávil tu prvé 2 desaťročia svojho života a udalosti v našom meste pretavil do novely Obchod na Korze. Na základe nej bol natočený film, ktorý v roku 1966 získal najvýznamnejšie filmové ocenenie, cenu Americkej akadémie filmových vied a umení Oscara. Len? Na dôvažok mi dala pár holúbov. Pekné kšefty. A to si myslíš, že mi za holúbov odpíšu v obchode dlh? Od Pradvertajk. Ladislav Grossman bol židovského pôvodu. Na vlastnej koži zažil prenasledovanie a útrapy, ktoré tejto komunite priniesol fašistický režim. Židovská komunita tvorila v predvojnovom období významnú časť obyvateľov Humenného. Podľa ščítania v roku 1930 sa k nim v našom meste hlásilo 32% ľudí. Tejto téme patrila aj prvá časť piatkovej besedy. Venovali sa jej Juraj Levický, predseda židovskej komunity v Humennom, a Ján Hlavinka, historik Slovenskej akadémie vied, so zameraním na dejiny holokaustu na Slovensku. Humenné je mesto, ktoré má veľmi bohatú židovskú históriu. V Humennom môžeme hovoriť o nejakom súvislom osídlení židovskom od takého 18. storočia, začiatku 19. storočia už tu bola veľmi silná židovská komunita, ktorá postupne rástla. Židia zohrávali naozaj veľmi významnú úlohu v dejinách Humenného, najmä v tej ekonomickej oblasti. Boli tým ekonomickým srdcom vlastne Humenného po mnohé desaťročia až stáročia. Žiaľ, ľudácky režim a slovenský štát, na čele ktorého bola Hlinková slovenská ľudová strana alebo totalitný režim Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, túto komunitu úplne rozmetali. Deportácie v Humennom boli veľmi brutálne, boli plné násilia, najmä v máji 1942, kedy tu úderníci Hlinkovej gardy vyslovene drastickým spôsobom zostavovali transporty a žiaľ, tá židovská komunita bola zdecimovaná. V piatkový podvečer sa na Ladislava Grossmana spomínalo pred budovou pošty, na mieste, kde pôvodne stal obchodík, ktorého príbeh vo svojom diele prerozprával celému svetu. Široká verejnosť mala možnosť sledovať audiovizuálne zobrazenie života slávneho rodáka, doplnené rozprávaním Anny a Mariana Šimkuličových, autorov knihy o jeho živote, zvečnené v slzách a pote tváre a osobnými spomienkami netere Ladislava Grossmana Anny Švet. Pani Anna s láskou spomína na strýka, ktorý jej bol oporou po odchode do Izraela. Poprvé sa mi cnie za ním. Už koľko rokov? Viac ako 40 rokov. Hej? Lebo on si dopisoval s mojimi rodičmi. Keď otec zomrel, tak mamičkou referovala o nás, to som vôbec nevedela, že on jej píše. On sa cítil zodpovedný za nás. Ja som bola jedno dobrodružné, mladé decko. 22-ročná som prišla do Izraela sama, nemám žiaden problémy. A problémy boli a on všetko riešil. Takže ja na ňo spomínam, že on bol skutočne on a jeho manželka Edita. Oni boli skutočne tá opora vo všetkom. Ja som prišla do nového sveta, tam ten vzťah, chybovali nejakí dospelí ľudia, hoci som myslela, že všetko zvládnem sama. Hej? A oni tam boli adresa na všetko. Podľa slov synovca a netere, pán Grossman si uchoval zmysel pre humor, i keď vo vnútri si, rovnako ako celá rodina, niesol traumy z útrap, ktoré prežil. Vtedy bol veľmi drahé telefóny, ale sa telefonoval dlho a samé vtipy sa rozprávali a samé politické vtipy sa rozprávali a odpočúvali to, vtedy sa odpočúvali telefón a sa smiali aj tí, neviem, jak som na to prišiel, tí, čo odpočúvali, sa tiež na to smiali. To si všetko pamätám o Lácovi. Politické vtipy sa rozprávali. Ja vám poviem takú vec. Tatko išiel do Prahy služobne a vrátil sa, mal tu na papieriku, ale iba heslovite vtipy. Hej. Prišiel domov do Košic, priatelia sa zišli, no čo nesieš z Prahy, nejaké nové vtipy. No a tatko začal rozprávať
A uprostred tu nám mal napísané niečo, hej, a nevedel si spomenúť, čo je to za vtip. Tak telefonoval do Prahy. Teraz vám sa to nezdá byť nič také zvláštne, ale v tomto období telefonický hovor do Prahy, medzimestský hovor, to nikto nerobil, to bolo veľmi drahé. Telefon do Prahy, aby mu pripomenul nejaký vtip, to bolo niečo, proste to si pamätám do dnešného dňa. Navonok bol veľmi vtipný, alebo vnútri ostalo, čo ostalo. Mimochodom, u nás doma nie on, nie teta Edita, nie moji rodičia, nikto nerozprával, čo prežili cez vojnu. Nikto o tom nerozprával. U nás sa nerozprávalo. My sme mali šťastné detstvo. Ja som sa až pozdejšie dozvedela, že boli ďalší súrodenci a čo sa stalo, doma sa o tom nerozprávalo. Piatkové podujatie príhovorom uzatvorila prednostka Mestského úradu v Humennom Jana Vasilcová. Pripomenula v ňom i obyvateľov, ktorí museli naše mesto nedobrovoľne opustiť. Mnohí z nich, ktorí prežili zverstvá nacizmu, odsťahovali sa ďaleko od svojho domova, no na svoje rodné mesto nezabúdali a šírili jeho dobré meno ďaleko za hranicami našej vlasti. Dôkazom toho je aj náš rodák Ladislav Grossman, ktorý si všetkými útrapami holokaustu i druhej svetovej vojny prešiel. Aj keď väčšiu časť svojho života prežil v Prahe a potom v Izraeli, do Humenného sa vždy rád vracal v spomienkach. Napriek rodinnej histórii, príbuzní slavného rodáka na svoje mesto nezabúdajú. Ja som úžasne vďačná Humennému, že zorganizovali a že na ňo spomínajú. Ja myslím, ja neviem ani čo povedať, skutočne nemám slov. Ale presne ako Ujo Laco, ja sa cítim Humenčanka, hoci od 66. roku nežijem tu. No. Ale presne ako on, ja cítim to isté, že som ostala Humenčanka. My máme mnohých priateľov v Izraeli. Máme priateľku, ktorá sa narodila v Iraku, ale stále, keď počuje o Slovensku, počuje Humene, nakoniec sa opýtal, počujete Humene nejaké hlavné mesto? Podujatím sprevádzala hudobná skupina Kašauer Klezmer Band. Prezentuje židovské melódie, tzv. Klezmerskú hudbu, obohatenú o prvky folklóru, klasickej i modernej hudby. Príbeh Grossman vám Humenská televízia priniesla naživo. Záznam podujatia si môžete pozrieť na YouTubeovom kanáli našej televízie.